Dobrý večer, vážení diváci. Já jsem Václav Hnátek a vítám vás u Akordu Václava Hnátka, mojí dnes už pravidelné čtvrteční večerní talk show. Dneska tady mám vzácného hosta nebo hostku, to vlastně nevím, jestli ve slovenštině se na tom taky trvá, na těch genderových názvech. Prostě dorazila Zuzana Mikulcová ze Slovenska. Ahoj. Ano, ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Máme zahraničního hosta. No. Slovensko už je nějakých drahně let za hranicemi. Až zase budou lockdowny, tak za drsnými hranicemi možná. No. A zatím si projela v pohodě. Zatím som projela v pohode, aj keď som očakávala, že možno, že budem potrebovať nejaké papiere na hraniciach, ale vlastne som prešla v pohode. Ale pre istotu som si zabezpečila, aby som bola v kľude, že mám aj papier na to, lebo inak by som musela ísť do karantény už v Čechách, pretože... Asi jo, už. Že vlastne už Slovensko pre Slovensko pre vás je pro nás červený, nebo no. Něco takového. Ježišmarja. No. No, tak to si povíme za chvilku o tom, že tady chystáš koncert a jestli teda bude. Jestli bude, veru. Snad. No, my jsme se sešli kvůli tvojí nový desce, která vyšla vlastně nedávno nějak, relativně asi. Ano. Já si vlastně potřebuji ujasnit, protože taková ta to přeshraniční vnímání té hudební scény není tak jako automatický, jak bychom si někdy mysleli. Tak já si vlastně potřebuji ujasnit, jak moc big deal si na Slovensku. No, nie som big deal na Slovensku. Akože niektorí ma volajú národná umelkyňa, áno. Ale... To ale môžem... Zaslúžila umelkyňa, by bolo horší. Národná umelkyňa. Ale je to také, že môžem normálne chodiť po uliciach. Nikto ma nespozná, že aj keby čokoľvek tam robila. Akože už sa mi to párkrát samozrejme stalo, ale... Jako třeba v jaký situaci? Aspoň si dělala něco jako trapného zrovna? Nebo? Většinou to bylo v hospodě někde, takže ano. Vtedy se to stalo, ale akože jsem stala jinak, že například v obchodě, bo tak, no, občas se to stalo. Ale potom som mávala také obdobie, že som sa podobala na jednu slovenskú speváčku, alebo ešte asi stále sa podobám, na Simu Martausovú, tu neviem, či to poznáte, asi určite. Tak zase s ňou som mala také, že normálne v hospode v noci, akože za mnou prišli, že teda, že Sima, si to ty? A ja, že fú, že nie som, no. Že musím vám sklamať, že myslíte si, že fakt, že by Sima... O jednej v noci bola tu s cigaretou a s vínkom, že... Ne? Ja neviem. Myslím, že nie. Tak to je možná návod... Neurobila som jej takúto hambu cez mňa. To je možná návod do budúcna, až potkáte takhle vypadající dámu v jednu ráno v reštike, v putike, tak to není Sima, ale je to Zuzka. Áno. Jasný poznávací znamení. Áno, ale tak už teraz mám iné vlasy, tak možno, že už to bude teraz lepšie. Ale mi sa stalo aj s novinármi dokonca. Fakt? Že normálne prišiel za mnou, že sme hrali na jednej akcii spolu. Jo. A normálne prišiel za mnou a začal sa teda pýtať na veci a že asi ste, že máte zlú speváčku, to už to nie som ja. Ježiš, to musel cítiť chudák hrozne trafne. Ja si umiem predstaviť, že by sa mi to mohlo stáť niečo takového, že si niekoho spletu, že sa proste budú za hlupáka. To je hrozný. Ale tak ja neviem, na to... Hej, akože z jeho pozície by to... Asi by sa tak mal cítiť, ale ja... Neviem, ja sa teď pousmejem, akože... No jasne. Ja mám vlastne Simu veľmi rada, že ona je strašne zlatá, takže... Ale jako celkem asi běžně, nebo není asi neobvyklý, že vystupuješ někde v televizi? Ano, občas se to stane, takže to něco. Ale v podstatě to souvisí s tím, že nerobím úplně mainstreamovou hudbu, ta tvorba je možná pro takého náročnějšího posluchača, jak to můžem tak povedať, takže z toho asi aj vychádza to, že si to přirozeně hledá len nějaká určitá skupina lidí, která možná, že by ma ani nezastavila na tých uliciach. Takže je to skôr takáto... Akože oni ma aj napíšu a tak, čiže nejakí poslucháči tam sú. Existujú títo ľudia. To je dobře vedieť. Taká existuje, no. Takže za čo som vlastne strašne vďačná, lebo však vďaka ním to potom môžem ďalej robiť, lebo prídu na koncerty a tak, takže... Jaký byl tvůj největší koncert? Dokážeš to, že to takhle jako z hlavy vypálit největší koncert, který jsi zažila? Rozmýšľam, že najväčšie publikum asi bolo, keď sme predskakovali Jamesovi Bluntovi. Asi to bolo najväčšie publikum. A najväčší vlastní? A najväčší vlastní? Fú. To neviem, možno, že na nejakom festivale asi, no, na pohode asi. Jo.
Asi na pohodu. V nějakém dobrém čase nebo odpolední hraní? No, bo, no odpolední to bylo, no nějaký čtvrtej, piatej to bylo. To už jako není tak strašný. No. Ale tak už jako, tam že... jsou lidi, ne? Ale jakože právě, že tam bylo dost lidí, že ještě tu zvukovku, jako keby tam nějak počúvali, z čeho jsem byla taká dost... No, festivaly, ale že to je, až tak to nemám rada, ale tak to je... Ale je to v pohodě, v pohodě. Nie, musela bych si spomenout, lebo jakože... Akože skôr hráme samozřejmě v kluboch, prostě v menších priestoroch. A, ale vlastně teraz ideme hrať na Bratislavské jazzové dni, takže možno, že to bude. Ale vlastně, no keď som hosťovala, tak boli, áno, aj také väčšie. Napríklad s Vecom, keď som hrala, tak to boli také veľké jasne. U publika. Ale ako keby môj koncert, no nespomeniem si teraz. Ale mali sme napríklad aj v rozhlase slovenskom. No, nevím. No a ty kluby tě vyhovujou, nebo bys jako radši hrála na jako obrovských polích? Protože to je jakasi jiný, je to vlastně jiný zážitek, že jo? Nebo jiný způsob. Hej, no, akože ta klubová atmosféra, myslím si, že mi viacej aj svedčí, že možno tým, že se, a já asi vysielam možno také něco klubovejšie, aj ta hudba je asi viacej prostě do nějakého takého priestoru, takže myslím, že tam to viacej vynikne ako někde vonku. Ale hovorím, že aj také koncerty sa vydarili, ktoré boli vonku. No, hostování nebo přeskakování Jamesu Bluntovi, asi si umím představit, že typické otázky budou jako, jaký to bylo a potkali jste se a podepsal se ti. A mě by... Nie, právě, že vůbec. Vůbec? Inak já jsem taká, že my jsme takto predskakovali nějakým lidem, alebo keď jsme na nějakom festival a teraz tam stretím, tak já jsem ta, že... Že radšej prostě nechci, že nejde, že ne, úplně, že vždycky musí někdo jiný jít a že, že aspoň sa, že Zuza, aspoň sa choďte odfotit, ne? Lebo já jsem, že to já vůbec. Akože čo maximum, čo jsem takto išla, tak to bylo za Alexom Klérom, na kterého jsem chodila dost často v Prahe, kterému jsem spravila dokonca jeden cover, který zvyknem hrávat na Lupri a on si ma takto našel na Instagrame. Hezky. A my jsme si potom začali aj písať, takže potom, keď on hral posledný koncert v Prahe, tak jsme sa aj stretli, ale a já jsem stále tam bola, že Alex Klér, že už nevím, ešte to angličtina, že... A on začal také veci rozprávať, akože on bol strašne, že open, že však on chce normálne so mnou ísť von, sa so mnou baviť a tak, a ja pur taká malá Zuzka, že oh, really, a tak som rozprávala zvláštne, no. Anglicky, ale a bolo to vlastne úžasné. Potom sme si aj písali, akože možno, že v rámci fúzie ešte sa tieto cesty otvoria, ale že vlastne on je v Anglicku, takže teraz aj cestovanie tam je... To je obzvlášť hranice už dneska, áno. Už obzvlášť ťažké, ale tak ak by išiel nejaké turné do Európy, tak myslím, že by sa to dalo, lebo on dokonca má... jeho rodina pochádza z Nitry, že od nás. On mi to normálne takto akože našu pohne dal, že on to na Slovensku, a nikdy nebol na Slovensku. Takže si hovorím, že to je dobré, že to by sme mohli vyskúšať niekedy, že by prišiel a ukážem mu Nitru. Nitru. Krásne mesto, inak Nitra je naozaj krásne mesto. Jo, ja som v Nitru byl teda jednou půl dne, ale bolo to hezky. Půl dne stačilo. No, já jsem tam byl u kamarádky, byli jsme někde v kavárně a popovídat si půl, jsme se roky neviděli a tak, ale to krajina okolo je nádherná, že jo, tam se tyčí ty hory, to jako v Praze člověk nezažije. Je to zajímavý místo, no. Hezký místo. No, ale já jsem si na Jamesa Blunta chtěl zeptat na něco úplně jiného vlastně, ale hezky jsme si popovídali o tom, jak se stydíš před jinými muzikanty. Mě by zajímalo, jestli vystupování na takovémhle jako koncertu velkého muzikanta, velkého jako osobnosti, ti něco dá tobě jako muzikantovi, že tam okoukneš nějaký zákulisí, jak se co dělá ve velkém světě. Jestli to pro tebe bylo nějak přínosný profesně vlastně. To áno. Akože tá pozícia byť niekde predskokán je vlastne úplne ošemetná, úplne zlá. To je vlastne, akože tí ľudia tam neprišli kvôli nám. Áno. Akože ešte vlastne celá tá produkcia je tak robená, že my sme tam takí, akože no, tí chudáci Slováci, alebo proste tá chudia predkapela, ktorá nás má akože zahriať. Čiže aj zvuk je nižší, nie sú tam proste tie basy, sú tam tie svetlá, akože máme obmedzený priestor na tom pódiu, dokonca obmedzených členov. My sme mohli len traja ísť vtedy. To je ale desný. Že bez bicích a tak len kachon, hej, čiže ono v podstate, keď už prišiel ten James, tak to bolo, že všetci si povedali, tak toto je ako pecka totálna. Ale tak to tak je robené, no. Ja viem, ale... Ale ty si sa vlastne chcel spýtať, že čo som si ja z toho zobrala, dobre, prepáč. Ne, pôjde.
No áno, akože zase ja mám rada tieto veci, akože tie koncerty veľké, že akože odkúkať, asi neviem, či som tam niečo také, že odkúkala, akože asi sa, neviem, v mojej kariére asi nestretnem s takou produkciou, že by fakt tak vymakané veci, ktoré tam on mal, a neviem, či tam on náhodou aj nelietal na tom pódiu, jak menil nástroje, že fakt to bolo akože vymakané, aj vlastne tá projekcia vzadu a všetko, že to bolo super. Mm. To bolo fakt krásne. Já jsem chtěl říct, kdybych já někdy startoval nový turné, tak to je, ale kdybyste jela někdy startoval nový turné, tak přece jako člověk, který nějaké srdce studí muziky a dělá to prostě proto, že tu muziku má rád, tak když si pozve někoho jako před kapelu, tak mu chce dát prostor, aby to bylo hezký, ne? No, jsou některý taky to, který to tak robí, ale podle mě James to považuje úplně jedno bylo. Myslím, že tedy mali jít Adam Ďurica alebo niekto a vlastne asi sa mu nechcelo to ísť robiť. Lebo však to je v podstate tam ani o peniaze nejde, ani o nič, lebo to je vlastne naša reklama, čiže podľa mňa no, tak nás tak nejak no tak, choďte vy. Ale nie, ale akože bola to dobrá skúsenosť zase hrať pre toľkými ľuďmi, super. Super. No, pojďme se bavit o fúziích, kdyby někdo nerozuměl slovenčině, jak jsou to fúze. Ano, jinak já jsem v taške, aj to mám. Mám to vytiahnuť, asi by to bylo fajn. Klidně, pojďme to ukázat na kameru. Sice jsme tu seděli už pol hodinu předtím a debatili. Mohli jsme to vydat už předtím, ale nevadí. Každopádně deska fúzie je venku a je hrozně zajímavá tím, že je to jako velmi internacionální projekt, dá se říct. Hej. Jo. Hej, tak zatiaľ je tak internacionální, že... Jo, počkej, to vypadá takhle. To není normální, takhle. To není... bude to vidět někde takhle? Asi ne, co? Tak to musíme zvednout nějak na kameru. Tak, tak, tak. Takáto krabička, která... Akože, ktorá vám potom môže poslúžiť aj na odkladanie nejakých iných vecí. Čehokoliv v zásade. Ale v podstate vo vnútri je, už tu mám taký bordel, ale toto je iba taká ďakovačka s QR kódom na album. Uh-huh. To by som ti to nechala. Oho, ďakujem. Tak no, kdybyste, ale teď ne, že, no, vlastne že si to poslechnete tak ode mne z QR kódu. A vlastne takto vyzerá to USBčko. To vlastne ti tu ja nechám. Jasne. Hej, tak ukážem to ja. Uh-huh. To taká fúzie. Toto, keď hudba spája. A toto je taký bukletík k tomu. On už dneska väčšina ľudí nemá ani CD prehrávače, že? No, hej, keby som sa mala k tomu vlastne dostať k tejto genéze, že prečo sme sa rozhodli pre takýto formát, tak je to... Ja rozprávam im o to mikrofón. Tak je to kvôli tomu... Môžeš to rozbaliť? Môžeš to kľudne rozbaliť. Tak je to kvôli tomu, že ten celý projekt vnímam nielen ako hudobný, ale ako vizuálny, že sme to vlastne počas toho, ako sme nahrávali aj tú hudbu, tak sme nahrávali aj ten vizuál. Takže sme hľadali nejaké médium, ktoré by mohlo toto obsiahnuť a DVDčko sme si povedali, že tak to je ešte väčšia blbosť ako CDčko. Takže potom, že a tak spravíme USBčko, že bude to niečo iné, bude to aj pre nás tak akože sranda, taký experimentík, že niečo nové spraviť, no. Ale aby som teda spomenula ľudí, ktorí na tom spolupracovali, tak vlastne my sme taký dosť malinký tím. A to je Dominik Janovský, ktorý robí video a Andrej Hruška, ktorý robí hudbu spolu so mnou. On akože sa hlavne stará o tú produkciu a o mix a v podstate aj celé tie nahrávania má na starosti, čiže my sme taká malinká produkcia, ale hej, že robíme veci... Čo by mala robiť normálne akože riadne veľké štáby, ale zatiaľ to celkom zvládame a tie výsledky sú, akože teda z môjho pohľadu, akože dobré, veľmi, že som vlastne veľmi hrdá na nás, že sme to takto dokázali dať dokopy. Takže těch 5 písniček, to teďka je venku, což je vlastne ako EPčko, dá se říct, to není ako finální podoba. Bude se k tomu třeba něco přidávat nebo tak? Je to jakoby projekt, který není uzavřený tím, že vyšlo 5 písní a nazdar. Nie. Akože máme samozřejmě v pláně ještě v tom pokračovat. Takže zatiaľ máme aj energiu, aj sílu, takže ještě máme naplánované, no.
Na najbližší rok nějaké. No, v tuhle chvíli je to 5 písniček, každá je s nějakým hostem. Mhm. Nebo hostkou, to já jsem se tomu tady smál, protože nevím, jak to má slovenština, ale v češtině se poslední dobou hrozně řeší, že jako slovo host není jako genderově správně vyvážený, když přijde žena. A má se, a jisté kruhy prosazují slovo hostka, který mě teda nejde přes jazyk, ale... My máme, a u nás je normálně, že hostka, jakože také i celkom, že se to používá. Jo, jo, tak hostka že to, naše. To je. Ale no, jako, nevím, mě to... Keď aj host by si mi povedal, tak asi sa neurazím. Tak hostují tam 2 zpěvačky a 3 zpěváci na těch písničkách. Mm-hmm. My jsme tady teďka, to teda uslyší naši posluchači až v sobotu, náš pořad Boomer versus, kde si vždycky pouštíme nějaký novinky a bavíme se o tom, jak nás to baví. Tak jsme si pouštěli Nenápadný nápad s Petrem Lipou. Já jsem jí vybral, že to je taková jako, že třeba mě ta písnička baví Královstvo s Danem Bartou a je to takový jako Dan Bartovský, že to je, že to je takový jako ne pro každýho, si myslím. Jo. A jasné. Tak jsem vybral Petra Lipu, že ta písnička je taková jako přístupnější pro no, jako širší publikum. No, asi nejvíc z nich. Potom je tam Jakub Koenig, to je tak jako skvělá věc. A potom je tam Barbora Mochová, která za nás byla v takový národním soutěži, národním kole do Eurovize. Mm-hmm. A myslím, že pak neuspěla tam. Že nepostupovala do semifinálových kol. Ale ona to tam dostala celkom daleko. Či? No, ona byla v tom národním výběru a ten to nevyhrála. No, myslím si. Ale nevím, to jako není důležitý. A potom zpěvačka, jejíž jméno nevím, jestli umím vyslovit. A nerad bych ale se ztratnil. Ale myslím, že to zvládneš. Já to přečtu. Já vidím Lara Abu Hamdan. Ano. Takže Abu Hamdan. Ty jsi to řekla nějak líp, ale... No, tak už jsem to povedala dneska kolkokrát, víš. Takže ano, Lara je sýrská, dievčina, sýrská zpěvačka, úžasná, která... V podstate žije v Banskej Bystrici 3. rokom. Išla tam na výšku. Takže, ale keďže si jej veľmi aj akože zamilovala našu krajinu a tak, myslím, že už má aj občianstvo. Po 3 letech? To ste nejaký otevřenejší než my? Myslím, že alebo pobyt. No ne, možná jenom pobyt, ale to je jedno, to není asi podstatný. Teraz už som zdejistil, neviem, mám pocit, že mala včas. Neviem. To není dôležité. Ona sa jednak dosť dobre naučila po slovensky, že to bolo neuveriteľné, ale ona aj má podľa mňa dar na jazyky, pretože aj anglicky rozpráva perfektne, takže aj píše si vlastne svoje skladby, aj texty v angličtine, aj v arabštine a dokonca už aj slovenčine, takže je takáto. A jak ste sa potkali teda? Tak sme sa potkali, že mi ona napísala. Keď bola prvá vlna korony, tak ja som si vytvorila takú výzvu pre fanúšikov, muzikantov a pre kohokoľvek, že nahraj mi. Takže oni mi potom posielali nejaké nahrávky a ja som tam akože to spievala, alebo nejaké vokály som dala, alebo nejakú hudbu a tak. Čiže bola to taká naša stranička. Ona podľa mňa v rámci toho mi napísala, že či by niečo akože aj ona mohla poslať, takže potom poslala a potom som si hovorila, že toto je presne niečo do fúzii úplne, čo sme hľadali. Takže potom sme to ona riešili. Ale vlastne ešte na začiatku predtým sme mali ešte rozobratý taký iný song s ňou, ktorý bol jej, taktiež jej, lebo aj tá pieseň Whisper, vlastne všetky tie ostatné fúzie boli tak, že by sme nejaké posielali dema a tak ďalej a potom si tí interpreti vyberali. A u nej to bolo opačne, že ona nám poslala nejaké svoje nahrávky. No a vlastne tú pieseň, ktorú pôvodne sme robili, tak bola anglicky a bola to taká v podstate na ten štýl, hej, aj tých anglických piesní, že tam vlastne už tá identita jej vôbec nefigurovala, takže sme to potom zase ešte raz robili, že nie, že Lara, že poďme radšej nejako k tvojej podstate, akože vypichnúť to, že ty si zo Sýrie, ty víš arabský, toto je proste tvoj svet a tak následne to plujem, tak a následne vznikol tento song a my sme ho dorábali teda hlavne Andrej a vymýšľal, že tam teda bude teda ten hang drum a že to takto nejako okoreníme a spravíme tak na jej vlnu a tak. Takže o nej to bolo opačne, že my sme sa do nej nejako
Já si umím představit, že tady u nás, teď notabene byly mi nedávno volby, tak to bylo celý jako zjitřený. Kdyby něco tady vydala syrská zpěvačka, tak se strhne hrozný jako shitstorm ohledně toho, že nám se určitě přivede další migranty a uprchlíky nebo něco. Na Slovensku to takhle jako vyšílený není? U nás to není, no, zatiaľ. U nás idú iné veci. U nás je LGBTI. Jasne. A potraty. Toto Jasne. Sú u nás dve témy, ktoré veľmi rezonujú aj v politike, no. Asi najviac, že toto boli tie, že liberál, konzervatív. Jo, jo, jo. Takže nejaká migračný vlna sa tam, ste ešte blíž Maďarsku než my. To určite príde k tomu, ale tohto sa zatiaľ... No a vlastne bol COVID, takže pre nich toto bola akože hlavná Jasne. Téma politikov. Takže vy to máte fakt zaujímavé, že... To slovo bych nepoužil teda. Ale... že práve túto tému... používali politici. No. A to bylo jenom před volbama, teďka už týden se o ničem zase takovým nemluví, už nikoho nevychytali, nevím. No a podle jakého klíče si vybírala ty spolupracovníky, duetisty? Protože Peter Lipa i Dan Bárta jsou samozřejmě fenomény svého druhu, ale každý je úplně jiný. Ano. Víš čo, Dan Bárta, víš, to je, Ja milujem jeho hudbu, pre mňa on bol akože jeden z obzorov. Jenom jeho hudbu, nebo? Ako? Jenom jeho hudbu. Ženy často milujú i Dana Bártu. Aj jeho, samozrejme, to asi ide aj v ruka v ruke. Ale ja som ho ani nepoznala, hej, osobne. Ale Andrej s ním spolupracoval, takže vlastne toto bola fúzia, ktorú on riešil, že on komunikoval s tým Danom a ešte keď mi Andrej rozprával, že aký bol prvý moment, lebo Andrej, on robil predtým aj Celeste Buckingham a on produkoval takéto rôzne, akože aj mainstreamovejšie veci. Tak vlastne Bárta mu povedal na to, že on nechce ísť do niečoho takéhoto, až do popového a tak. A potom Andrej, že nechaj, že ja ti to pošlem a uvidíš. No a on potom, keď počul tie dema, tak sa toho chytila, sa mu to strašne páčilo, čo vlastne som strašne rada, pretože nemuseli sme robiť nič také, že tak áno, poď, že niekoho presviečať, ale to, že on to aj zobral za svoje a sám tam proste napísal ten text a tiež mu na tom záležalo a vlastne bolo toho maximálne ponorený aj v tom štúdiu a tak to potom aj tak super vypálilo, že som sa vlastne veľmi tešila, lebo potom človek má z toho strašnú radosť, že ste naozaj vytvorili spoločne niečo. A to v podstate bolo aj s ostatnými. A s Peťom Lipom to bolo tak, že ja už predtým som s ním viackrát spolupracovala, lebo ma volal na duety tiež na svoje albumy, takže toto bol taký nejaká vec aj z mojej strany, že Peťo, ja ťa chcem proste do nejakého takéhoto projektu. Takže som ho zavolala sem. A on je perfektný. No jasne. On je perfektný, to ako... Veľká profesionalita. To je úžasné. No. Ale v podstate ako keby so všetkými sa spolupracoval veľmi dobre. S Barborou sme mali náročné natáčanie, lebo sme natáčali večer. A vlastne moc nám to nešlo. Nevedeli sme úplne peknú lokalitu nájsť, ale nakoniec sme to nejako proste dali dochopy. Aj ona potom s tým bola v pohode. Takže to bolo fajn. A to bolo ešte čo, Lara a potom... Ešte tam Jakub Koenig. A ešte Jakub. A s Jakubom sme natáčali vlastne 2 dni, že to bolo, že v noci, hej, že o pol noci, keď už bolo ticho všade, lebo to sme na Vodičkovej natáčali. Fakt, ja som na tom videu videl, že tam je napsáno, ako jestli Pražáci poznají kde. A ja to nepoznal. Jako rodilej Pražák som to nepoznal. Áno. To je normálne na Vodičkovej, tak tam je... taká kavárňa Styl a interiér. Aha. Okay. A normálne my sme ešte v ten deň, ak sme to išli natáčať, ešte vyzeralo, že nám to možno nedovolia, lebo ten pán, že on si predstavil, že natáčanie, že tam príde nejaká 20-členná produkcia a štáb a že tam bude toto. A keď sme ho presvedčili, teda, že to bude iba takéto malinké. A potom sme tú časť tej skladby, ktorá je akože od začiatku do toho interiéru, natáčali na druhý deň ráno, na čo sme mali fakt, že 20 minút. A ešte deň predtým sme vlastne riešili, aby nám fungovali mikrofóny, lebo ja som bola dosť ďaleko od toho príjmaču, toho mikrofónu. No proste, tam bolo všeho všudy asi 5 takeov.
ktoré sme reálne mohli spraviť, kým tam lístie neodhrábávali akože takými nejakými hlučnými prístrojmi. Jasne. Takže lebo centrum, no, električky a tak. Jo, počkej, teď mi to dochází, vy ste točili klip a zároveň tú skladbu. Áno, ako, áno, jo, on takhle, oni vlastne všetky sú tak. Všetky sú tak. No, všetky sú tak správené. Jo, tak to je ale veľká frajeršina. No. To je dobrý. No však za toto je vlastne také, také náročné, že potom, keď sa to podarí celé, tak sa z toho strašne tešíme. Mm. Lebo my, keď ideme nahrávať, hej, a vlastne aj v rámci toho, že som hovorila, že sme takto, akože taká malinká produkcia, tak máme proste niekoľko takeov, hej, máme proste 15 takeov a potom postprodukčne vyberáme tie najlepšie. A tým, že ideme aj na klik, tak zvykneme ich aj kombinovať nejakým spôsobom, že keď mne niečo lepšie vyjde niekde, tak to sa použije. No lenže videozáznam. To je vlastne problematický, že tým, že máme jednu kameru, tak synchron robiť na peri a hľadať tieto závery, tak toto je často komplikované, lebo často bolo komplikované, lebo to by bolo neskutočné, aby sme mali presne konkrétne ten istý take proste z toho. Ale, ale zatiaľ sa to podarilo vždycky nejako dať dokopy. My prídeme už deň predtým, takže to ešte absolvujeme nejaké pivka. Takže... A pro tebe že... cesta do Prahy je příležitost zajít někam na dobrou Plzeň, je to tak? Jo? Je to tak. Ukulele, no tak to je také směšné. To zase nemůžem povedať, že na tom hrám, prostě viem pár akordov. Chvíľu som hrala na saxofón. Ten mi potom ukradli, buď teda se jako naučíš česky, nebo teda s tebou nebudeme mluvit. Ja by sa to strašně páčilo, že by som bola taká tá, že pohodím jak tá Beyoncé, proste niekde na ten stage a teraz nebudem mať ani jednu pochybnosť o sebe, že som tá skvelá. Tak už sa mi aj stalo, že som to trošku prehnala. Rímavská sobota, neustále zápasy s kešmarkom. Okay. O takéto prvenstvo v nezamestnanosti. Tam bola pani, ktorá v telefóne rozprávala a dala normálne k nejakému repráku ten telefón. A že tak túto pesničku, že oznámkujte. A že čo? A vyskúšam, že dobre, to nahrala som, dobre, poslala a tak. A že až to bude fajn. Čo sa s tebou skúsil, s niekým už nemusí. Horší slovo, jak hovado? Svinia? Horší.